vysúva do príležitosti svojho brata. A toto je príležitosť pre nejaký čas petici na oboch stranách. Rozsadný krásne na Rybíka. Možnosť pre Kmeca, ktorý zakončuje a doráža gólovo. Ponúka sa mu aj Kristián Pospíšil, ktorý dostal prihrávku, gól. Si zbehol bližšie k bránke a je to gól. Ešte tlačíme Myslom Rosandičom, prihrávka pred bránou, gól. Čederle Chromia, gól. Šar sa udržal na puku. Je ostrava, gól. Kombinácia na konci, ktoré bolička, ale pán Škúru dáš dáva gól! Oliver Okuliar na našej strane. Oky dáva! Kristián Pospíšil. Krásne sa vyhral s Lukášom Vrákom. Puk je stále živý a môžeme zakončiť gól! Proti Jenserovi obavy, prihral pred bránku a dávame gól! Puk má Hrivík, Hrivíková prihrávka pred bránku, Okuliar. Ďalšia pokračujúca súhra a gólová dorážka. Ťažiť z toho môže Chromiak. Chromiak výborne načasoval prihrávku na Čederleho a je to gól. Prihrávka na Mareka Hrivíka. Gól, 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 gól! Ale ani na tretí gól, áno! Gól! Martin Chromiak vyrovnáva na 2-2. Pospíšil si vylepšuje pozíciu. Už je v dobrej pozícii, dáva gól! Fantastická akcia, krásny gól, krásny gól. Sami môžeme roziť. Martin Chromiak, gól! Gól! Napriek tomu pokračujeme v útočných stávach.